Vzdelávať sa v každej oblasti je veľmi obohacujúce, o to viac, keď sa máme niečo naučiť o dokumentárnom filme. My sme našich poslucháčov učili, ako sa taký dokumentárny film tvorí, pripravuje od námetu, cez scenár až po réžiu. A využili sme na to aj osobnosť Tomáša Baťu. Takže my sme sa dozvedeli nielen čo to o dokumentárnom filme, ale aj o veľkom československom podnikateľovi, ktorý mal najmä veľmi veľký sociálny rozmer a veľmi si vážil svojich zamestnancov a ponúkal im rôzne benefity. Dokumentárny film, ktorý sme ukázali našim poslucháčom, sa volá Nedá sa, neexistuje, pretože pre Tomáša Baťu bolo všetko možné. On sám hovoril, že nič nezničilo viac ľudských snov, než výrok, že niečo sa nedá.